Hľadáte nezabudnutelné miesto pre váš medový týždeň alebo romantický únik? Náš luxusný dizajnový apartmán v penzióne San Martín je ideálnou oázou pre vás dvoch. Obklopte sa eleganciou a pohodlím v priestranných interiéroch navrhnutých tak, aby vyhoveli aj tým najnáročnejším požiadavkám. Vychutnajte si nádherný výhľad na našu zeleň z priestrannej terasy a doprajte si chvíle relaxu vo wellness centre s thajskými masážami. Penzión San Martín vám ponúka oveľa viac než len ubytovanie. Užite si modernú kuchyňu, ideálnu na prípravu romantických večerí, veľkú kúpeľňu a nadštandardný šatník pre vaše pohodlie. Počas vášho pobytu môžete využiť služby nášho wellness centra, ochutnať vynikajúcu domácu a svetovú kuchyňu v našej reštaurácii a dokonca zorganizovať svoju svadbu v našej elegantnej eventovej sále. Náš profesionálny tím sa zameriava na individuálny prístup ku každému zákazníkovi a postará sa o to, aby ste sa u nás cítili ako doma. Tešíme sa na vás. Vítajte v našom wellness centre, ktoré ponúka penzión San Martín. Máte možnosť využiť tieto krásne priestory a takisto thajské masáže. Chcete si prehriať telo až do hĺbky kostí, tak využite našu infrasaunu. Fínska sauna je výborná na zohriatie celého organizmu a následne teda potom schladenie v ľadovej vode. A toto treba opakovať niekoľkokrát po sebe. Solená sauna je výborná na dýchacie cesty. Máme k dispozícii aj menší bazén, kde si môžete zaplávať, tak ho poďme spolu vyskúšať.